Keďže robím s deťmi celý život a v poslednom čase už asi 10 rokov nacvičujeme hod nožom, tak vo mne stále taká myšlienka sa ozývala, že by sme to mohli spraviť aj nielen pre nás, ale aj pre ostatných, keďže Ivanka má neskutočne silnú takú trémskú minulosť. A nielen minulosť, ale aj prítomnosť. A my ako trémpy sme vždy, keď sme sa vonku išli zabaviť do prírody, hádzali s nožom, sekerou, nechýbala tam kanojka. Tak sme si povedali, taká partia kamarádov, že spravíme to aj pre celú ivanskú verejnosť. No a výsledok je tu, máme z toho radosť, máme tu stanovištia streľba z prachu, tu je hod nožom na terč, ďalší hod nožom, hod šipkou a zabíjanie klincov. Sú to také, bych povedal, trošku také mužské záležitosti, ale chodí sem aj veľa dievčat, čomu sa tešíme a skúšajú to. A chcem povedať vďaku mladým, ktorí mi pomáhali to celé zorganizovať. A to sú takí chalani, ktorí majú od 15 do 18 a také 2 týždne sme na tom asi makali. No a keď máte záujem, keď to budeme robiť, príďte si aj vy zahádzať s nožom, zastrieľať z prachu, prípadne hodiť šipkou alebo zabiť klinec. Ďakujem. Podľa mňa sa najlepšie hádže s nožom, ktorý používa vlastne rakúska armáda. Je to taký bodák, volá sa Glock, tak jak pištole Glock. Aj tá istá firma to vyrába, Glock 78. Veľmi dobre sa s ním hádže, je vynikajúco vyvážený a veľmi dlho vydrží. Je to prakticky nezmar. No a potom používame aj iné nože, to sú také vrhačky. Tieto dva napríklad, alebo tento. Ale treba s tým vedieť, a najlepšie sa hádže s týmto. Dôležité je si odhadnúť vzdialenosť na jednu otáčku, potom správny záklon a švih dopredu. Chce to ako všetko prax, ale dá sa to naučiť. Takže doma záujem, my to trénujeme pravidelne v priestoroch I-klubu. Každú sobotu sme tu okolo 3:30, 4:00. Tak kto si chce vyskúšať, nech sa páči, môže. Každý ráno sjíždí z hor ta parta z ranče Y. Každý ráno sjíždí z hor ta parta z ranče Y. Mezi nima jede na koni ten cowboy jménem Joe. Mezi nima jede na koni ten cowboy jménem Joe. Tam dole u řeky Chlapci, chcete sa zapalovať, pomôžte mi robiť. Tam dole u řeky stojí opuštěnej srub. Nedávno tam ještě bejvala má plavovlasá růd. Nedávno tam ještě bejvala má plavovlasá růd. Co asi stalo se s mojí plavovlasou růd? Co asi stalo se s mojí plavovlasou růd? Co asi stalo se, že opustila srub? Co asi stalo se, že opustila srub? Tam dole u řeky stojí opuštěnej strom. Tam dole u řeky stojí opuštěnej strom. Nedávno se na něm oběsil cowboy jménem
Nedávno se na něm pověsil cowboy jménem Joe. Až se jednou vrátíš zpět, tak přijď se na mě podívat. Až se jednou vrátíš zpět, tak přijď se na mě podívat. Tebe, moje plavovlasáru, budu mít stále rád. Tebe, moje plavovlasáru, budu mít stále rád. Ja by som vám ukázal, s čím strieľame. Sú to praky, ktoré vyrábam už dlhé roky a najviac sa mi osvedčili, pretože momentálne sa používajú gumy, ktoré majú v strede dutinu, pretože keby bola kruhová plná, tak tie stredné vlákna sú pomalšie a tie okrajové vlákna sú oveľa rýchlejšie, takže sa vyrábajú duté gumy a ten prak má potom oveľa väčšiu rýchlosť aj razanciu. No, základ používame obyčajné rasošky po ivánsky, no a ostatné koža, SK pásky stiahneme, dobre odhadneme a strieľa to podľa mňa o mnoho lepšie, ako tie kupované praky. Na chvíli nenastaví, nemusel vždy s vás Bohem vrátit, i by dnešní den